A čo sa týka pozdĺžného profilu, tak sa snažíme, aby pozdĺžný profil bol stabilizovaný. To znamená, aby tá rýchlosť prúdenia vody nebola ani príliš rýchla, ani príliš pomalá. Čo by sa stalo, keby bola príliš pomalá? K čomu by dochádzalo? K čomu? Sedimentácii. Presne tak. Na tom obrázku je to ktoré číslo? Tiež nedovidíte, nie? To je tu ten naplavový kužel. Dochádzalo k usadzovaniu, keby bol ten sklon príliš malý. Toto je prípad napríklad Hornát v okolí za Košicami. Tam sú také obce ďalšie, cez ktoré pretieka Čania, Ždania a tak ďalej. On má veľmi malý sklon a potom veľmi tam dochádza, sa znižujú tie rýchlosti a dochádza k veľkým naplaveninám a usadeninám. A ak je ten sklon veľmi vysoký, ku čomu dochádza? Výborne, k erózii. K erózii dna alebo k erózii brehov. Čiže práve preto sa snažíme ten vodný tok stabilizovať, aby aj ten sklon bol stabilizovaný, ani, aby nebol ani príliš veľký, ani príliš pomalý, aby bol optimálny. Dobre, čiže toto je najdôležitejší obrázok, ktorý máte nakreslený. Tak, a teraz, čo sa týka priečného profilu, sme si povedali, čo je dobrý brod alebo zlý brod, tak v podstate jedná sa o to, že brod je aké miesto vo vodnom toku? Vedeli by ste povedať? Takže nie. Keby ste chceli prejsť cez vodu, tak kade prejdete? Prosím? Presne tak, kde je najmenšia hĺbka. A to je brod. Trošku rozmýšľajte, to je veľmi jednoduché. Čo znamená brodiť sa? Prechádzať z jedného miesta na druhú. Cez aké miesto budem prechádzať? To nie je cez také, kde je najhlbšie, ale cez také, kde je, tak ako kolega vraví, najpličšie, kde je tá hĺbka vody najmenšia. A tam sa navrhujú aj také konštrukcie, ktoré sa volajú brody. O tom si budeme ďalej rozprávať. Keď sa pozriete napríklad tu na obrázok, vyzerá tak, ale zvláštne, ale tu práve zdôrazňuje to, že keď sú veľké oblúky, tam, kde je veľký oblúk, za miestom najväčšieho zakrivenia je aj najväčšia hĺbka väčšinou. A v podstate tam, kde je tá priama časť, tam veľmi často je možný navrhnúť ten brod alebo prechádzať. Tam je tá hĺbka najmenšia. Dobre, pozrieme sa ďalej. Teraz, čo si povieme k tomuto, sú to tzv. Farguové tézy. Fargu bol francúzsky inžinier, ktorý rozprával alebo z prírody odpozoroval, ako vlastne vodný tok vyzerá a povedal takéto tézy, ktoré treba dodržiavať pri návrhu trasy a pri úprave vodného toku, ktoré by ste mali dodržiavať. Ale v podstate tie tézy sú povedané dosť zložito. Téza o odľahlosti, to znamená, tie najväčšie alebo najmenšie hĺbky sa vyskytujú pod miestami najväčšieho alebo najmenšieho zakrivenia. Znamená to, že keď je ostrá zákruta, tak tá hĺbka je potom najväčšia. Keď je plítka zákruta alebo jemná, tak tá hĺbka je potom menšia. Dobre? O tom hovorí téza o odľahlosti. A ďalšia téza je téza o hĺbkach. Hĺbky v zakrivenej časti sú tým väčšie, čím je väčšia krivosť oblúka. V podstate to hovorí o tom istom. Čím je väčšia, čo znamená krivosť oblúka? Čo znamená? Presne tak. Čím je ten znovu, čím je ostrejšia tá zákrutá, ako keby tým je väčšia hĺbka. Téza o dĺžke zakrivenej tráte. Čiže tá zakrivená tráť priama i medzi oblúkmi nesmie byť ani príliš dlhá, ani príliš krátka. Ale tak pamätáte si zo strednej školy, čo sú dotyčnice, tak? Čiže čo sú dotyčnice, vidíte, máte tam dotyčnice ku oblúkom a dôležité pri návrhu tých oblúkov, ktoré máte vy navrhovať, je práve úhol, ktorý zvierajú dotyčnice. Čiže to uvidíte na základe toho uhla, ako máte postupovať, keď navrhujete trasu, tak na základe uhla vy si sledujete a vypočítavate dĺžku dotyčnice. Tak je? Čiže keď máte dotyčnicový oblúk, tak ako prvú vec si zmeráte uhol, a na základe toho uhla si odmeráte dĺžku dotyčnice, ktorú si vyniesiete na jednu aj na druhú stranu, urobíte si kolnice a v podstate viete, že v tomto bode je stred oblúka, ktorý tu vložíte.
Samozrejme, toto sú jednoduché priehľadné oblúky, ale veľmi často, keď sa robí úprava vodného toku, ale to je taká zložitejšia, môžu sa robiť aj zložitejšie oblúky. Také kružnicové, že keď budú oblúky napríklad s rôznym priemerom, alebo tzv. Olejmy skatové, možno niekde v literatúre by ste videli. A to sú oblúky, ktoré vyzerajú ako elipsa. Ďalšie, bez oprinulosti sklonu dna. O čom hovorí? Pozdĺžný profil hovorí vám o tom, že ako sa mení to dno. Čo znamená téza o plynulosti sklonu dna? Ako tomu rozumiete? Skúste povedať. Neviem, dá sa povedať, že pozdĺžnom smere. Pozdĺžnom smere. Týka sa to iba pozdĺžného smeru. Aby to neišlo nejak, no proste by išlo plynulé na rieky, nejaké prepadliny. Tak, nemôžete ísť napríklad takýmto spôsobom, že pôjdete dole z kopca, z hore z kopca. Vždy musíte voda vytiečie ako z kopca dole, aj keď už boli také videá, nie? Že v nejakej obci, že tieto opačným smerom, nie je to pravda. Vždy tiečie dole a o plynulosti sklonu znamená, že ten sklon sa musí meniť plynule a vždycky sa mení z väčšieho na menší, tak ako ste mali ten obrázok. Čiže keď začínate so sklonom napríklad 10%, nemali by ste ísť už potom do 15% alebo do 20%, ale mali by ste ísť stále nižším tým sklonom. 5% alebo 7%, 5% a postupne ho znižovať. Dobre? Čiže toto je téza o plynulosti sklonu dna, alebo o sklone dna, ak sa krivo zmení plynule, pribúda pozdĺžný sklon dna s rastúcou krivosťou toho oblúka. Dobre? Čiže toto je v podstate, one tie tézy vyzerajú tak zvláštne, ale vždy sa jedná o to, že hovoríte o osi korita, o striedaní protismerných oblúkov a o plynulosti sklonu dna, že sa mení ten sklon postupne a plynule. To sú farbúové tézy. Tak, toto je taká teória, v podstate prečo upravujeme vodné toky, alebo za akým účelom, alebo kde upravujeme. Toto som síce dobre môžete čítať, ale skúste každý povedať nejaký účel úpravy vodného toku. Skúsme odzadu, kolega. Prečo v obci niektorej by chceli upravovať vodný tok? Aby sme dostali, by sme spravili svoj ročiteľkovi, že by nám nezasahovalo do nejakého územia? No dobre, aby sme ho dostali, ten tokorito, aby sme ho dostali tam, kde chceme, čiže aby sme zmenili a dostali ho do takého územia, ktoré chceme využívať. Dobre, takže jeden dôvod môže byť, že je to kvôli využívaniu územia, iný dôvod? Prečo budeme? Zaplavujú vlasti. Presne tak. Najčastejšie, prečo sa robí úprava vodného toku, tak je to ochrana pred zaplavami. Ďalší dôvod, prečo asi? Také ešte zaplavuje, ale nie, že rieka sa vyleje, ale že tá podzemná voda začne stúpať. Áno, ale to úpravu vodného toku neovplyvníte. Hej? Lebo keď podzemná voda ako úpravu vodného toku neovplyvníte, viete ovplyvniť hladinu ako v okolí, hladinu podzemnej vody, keď upravíte vodný tok. Väčšinou je to tak, keď by ste upravili tak, že upravíte celé korito a dáte opevnenie aj na dno, tak sa stane to, že sa tá podzemná voda aj stráti. Takže toto viete upravovať, ale to nie je účelom úpravy vodného toku. Ešte by ste? Kedy by ste robili úpravu vodného toku? Proti zaplávam, no to je najčastejší dôvod. Ale skúste pozrieť tak ďalej. V podstate škodlivé účinky upraveného toku, stabilizácia riečného korita, to sa jedná aj predchádzanie erózii. Čiže keď máte korito brehu, neviem, určite ste už videli vodný tok niekde v obci, máte aj v meste, ale keď máte to korito brehu také, že sú tie brehy neupravené, že sa veľmi často môžu zosúvať, môže dochádzať k erózii, tak práve preto sa robí tá stabilizácia, že sa spevní breh korita vodného toku. Šli ste už okolo, v Košiciach okolo stanice, videli ste Hornát, ako je upravený vodný tok. Vodný tok Hornát, dvojitý lichobežníkový profil a upravené je aj spodné dno, aj vlastne, čiže tá kineta, aj vlastne bermy. Bermy sa volajú ako tie brehy, ako keby. A potom aj tá ďalšia časť. Takisto v obciach, keď máte také, že ľudia si svojvoľne upravujú ten vodný tok, tak potom veľmi často dochádza k nejakému narušaniu. Vždycky ten vodný tok musí byť upravený. Najlepšie, keď prechádza cez intravilán obce na 100-ročný prietok, čiže taký, ktorý dostanete z hydrometeorologického ústavu, že je 100-ročný ten, ktorý vy máte napríklad zadaný na zadanie. A musíte vypočítať kapacitu toho korita, či sa tá voda zmestí do daného korita vodného toku. Dobre? Čiže v podstate zabezpečenie, čo máte ďalej, zabezpečenie ochrany pred záplavami, toto ste už povedali.
Ale napríklad takisto, keď robíme akúkoľvek vodnú stavbu, čiže tam možno máte aj niečo, využitie riečného, prispôsobenie riečného korita pre plavbu a energetické využitie. Na Slovensku nie sú také splavné toky okrem Dunaja a možno výnimočne Váhu, ale v podstate, keby ste chceli splavňovať vodný tok, potrebujete si upraviť to korito. Takisto, keď máte malovodnú elektráreň alebo vodnú elektráreň, alebo keď máte priehradu a pod priehradou je ešte vodná elektráreň a pod tým je vodný tok, tak ten vodný tok je upravený, lebo je vypočítaný na určitú kapacitu. Dobre? Tak aby ste vedeli, že to je toto. Využitie zásobovania vody pre obyvateľstvo. Alebo môže to byť jedno zásobovanie vodou, alebo môže to byť napríklad voda pre požiarné účely. Znovu v obci, každá obec by mala mať prvú požiarnú nádrž, čiže miesto skade v prípade požiaru viete odoberať vodu. Dobre? Takú retenčnú. To sa zvyčajne dosahuje haťou, keď si postavíte hať. A tá je hať stavba. Inžinierska, dobre, ale také slovičko, že hať a priehrada vz... Čo robí vodu? Výborný, čiže vzduhacia stavba. Takže to je toto na odber vody a takisto to môže byť zvýšenie ekologickej stability, alebo prečo mnohí starostovia v obciach robia úpravu vodného toku, tak je to veľmi často aj z estetického hľadiska. Dobre? Potom to aj dobre vidno, dobre sa to prezentuje, aj starosta má zabezpečené hlasy v najbližších voľbách a podobne. Takže aj z estetického hľadiska a využívanie napríklad veľmi často vo veľkých mestách sa robí tá úprava vodného toku a okolia vodného toku z dôvodu estetického, aby to ľudia vedeli využívať napríklad na rekreačné účely, ísť sa tam prejsť a podobne, ale to je viac menej architektonická alebo krajinárska záležitosť. Aspekty, alebo čiže pri, keď niečo robíte, všetko má dve stránky mince, tak aj pozitívne, aj negatívne. A čo sú negatívne nejaké dopady úprav vodných tokov, tak to môže byť toto, stále to je zásah, stále je to stavebná činnosť. Stavebná činnosť má vždycky aj negatívne prostriedky, hlavne negatívne dopady, hlavne na faunu, na flóru. Ale čo môže byť negatívnym aspektom, tak v podstate je to vtedy, keď robíte napriamovanie trasy. Je to to, že keď nebudete striedať tie nepriame, tie protismerné oblúky, niekedy v minulosti, v 50. rokoch sa tak upravovali, vodný tok Latorica je tak upravený, že nie sú protismerné oblúky, ale vodný tok sa takzvane kanalizoval, čiže napriamil sa. Určite tu mám aj nejaký obrázok k tomu. Čiže to vidíte, toto tu je v podstate ako keby kanalizovanie. A neurobíte vodný tok, ale urobíte z toho kanál. To je negatívny dopad. Nevhodný návrh priečného profilu alebo opevnenia je tiež. Nevhodný návrh opevnenia môže byť aj toto, čo hovorím, že keď poviete, že chcete napríklad veľmi vhodný návrh, je dlážba, alebo prírode blízke opevnenia na brehy vodného toku. Nevhodný návrh je betónový. Keď vy betonujete, sú určite takéto úseky vodných tokov, kde je to betonovanie vhodné, ale už to nemusí zapadať do prostredia, môže to pôsobiť negatívne. To je napríklad aj toto, keď niekedy niekto chce veľmi rýchlo urobiť, ako odviesť vodu z prostredia a dá a spevní betónovo brehy vodných tokov a keď spevní napríklad ešte aj dno, tým pádom sa tam zvyšuje tá drsnosť. O drsnosti sme si už rozprávali, o súčiniteľi drsnosti a tá voda odteká rýchlejšie. Tým pádom zabráni tomu, aby dochádzalo k prechodu podzemných vôd do povrchových vôd a toto je, má negatívny dopad na to prostredie. Raz sme robili takú úpravu v jednej obci a starosta hovorí, že vybetonujte všetko, tam bola navrhnutá ako kamenná dlažba a robotníci dali kamene a všetko zabetonovali, čiže špáry nemali 2 cm, ale 20 cm. To znamená, že všetko bolo ako keby vybetonované a starosta hovorí, že my to tak chceme, lebo rýchlo nech ide voda preč z našej dediny. Hovorím, hej, ale na dedinu, čo je pod vami, nie? A to ty sa potešia, že super, prišlo nám veľa vody a máme povodať my, ani dedina obec nad nami nemá. Takže tam treba byť aj s tou stabilizáciou a s tým opevnením brehmi veľmi opatrný.
aj s opevnením koryta. Veľmi často sa robilo to spevnenie dna, ale to nie je vhodné. Spevnenie dna jedine ako po určitých úsekoch, o tom si budeme rozprávať. Zníženie samočistiacej schopnosti, samozrejme, keď zvýšite rýchlosť prúdenia, tým pádom dochádza, ako či máte pomalšie voda prúdi, to samočistenie je intenzívnejšie. Ak prúdi veľmi rýchlo, k samočisteniu nedochádza. Zhoršenie existenčných podmienok vodných živočíchov a vodných rastlín, to je to isté, o čom rozprávame, ne? Čiže keď to narušíme stavebnou činnosťou, zhoršíme tie podmienky, ohrozenie ekosystémov, čo je inundačné územie. My sme si spomínali, aké to je územie inundačné? Zaplavené. To je to, ktoré môže byť zaplavené. To je to, prečo sa robí vlastne tá úprava vodného toku. Lebo chceme znížiť a chceme zistiť, že či to územie v okolí danej stavby je zaplavové alebo nie. Alebo keď robíme tú úpravu, v podstate kvôli tomu sa robí aj povodňové modelovanie, že keď je veľké zaplavové inundačné územie, vy keď to koryto upravíte, to inundačné územie by ste mali znížiť. A to zaplavové územie bude menšie a tým pádom aj potenciálne povodňové škody. Likvidácia brehovej a sprievodnej vegetácie, ako tomu rozumiete, kolega? Aká to bude brehová a sprievodná vegetácia? Veľmi často. Presne. Tak na jednej strane má to akože dobrý účel, tak komu to možno príde, akože tam vadia tá brehová vegetácia. Lenže tá brehová vegetácia má ako aj veľmi dobrý účel, lebo jednak akože čo koreňmi spevňuje ten breh, hej? Aj takisto pôsobí ako prirodzenie. Veľmi zaujímavé tiež bolo zase v inej obci, keď starosta chcel, že by bolo vidno, že je vydláždené koryto vodného toku, aby všetci obyvateľia videli, že je vydláždené, tak povedal, že všetky stromy, čo tu sú, vyrúbeme a urobíme, a to bolo v takom hlbokom záreze, možno 3 metre ako do hĺbky, hej, že všetky stromy, čo sú tu, ako vyrúbeme. Všetky stromy vyrúbali, dali dlážbu, lenže starosta nepovedal, že tam majú všetci zaostené odpady z domov. Hej. A prišla kontrola z európskych fondov na kontrolu a pán spláchol a všetko do potoka. Hej. Potom mali z toho problém, lebo také veci vždycky treba dopredu zohľadniť. Dobre, iné nepredvídané udalosti. Čiže tu vidíte ten dôsledok napiavovania. A čo vlastne zabezpečuje to, tá úprava vodného toku? Jednak je to úprava toho krásy toku, priečného sklonu, pozdĺžného sklonu, to je vlastne tá celá úprava. A na celé, čo máte, čiže trasa, pozdĺžný, priečný sklon, a potom môže byť ešte niečo také, ako sú ochranné hrádze. Ste niekto z východného Slovenska, je preteká Latorica, alebo je Drevišov a takéto mesta, Vranov, hej, nie? Nie, nikto nie ste z východného Slovenska. Dobre. Prosím. No a všimli ste si topľa, ako je ohradzovaná? To je toto, no, všimnite si možno do budúcna, alebo Laborec, alebo Ondava, také vodné toky, väčšie vodné toky. Veľmi často, tak ako hovorím, keď je aj horná, tu keď si všimnete, ako preteká Košicami, hlavne v okolí stanice, je v podstate urobený ako keby dvojitý bežníkový profil a tu na boku sú ochranné hrádze. Čiže toto, čo je na, tu na boku, tak to sú ochranné hrádze. Určite viete, veľmi často sa chodí po tých hrádzach prechádzať alebo bicyklovať a tak ďalej. Takže viete, že toto je ochranná hrádza a ona slúži vlastne na ochranu pred povodňami. Preto sa volá ochranná hrádza. Potom budeme hovoriť ešte o priečných hrádzach, ktoré prehradzujú koryto vodného toku. Čiže ochranné hrádze ochraňujú pred povodňami, prostriedky na zmiernenie povodňových prietokov, to sú ešte ďalšie, to sú napríklad retenčné nádrže. Dobre? O tom si ešte budeme ďalej rozprávať. O ďalších. Čiže čo patrí k prostriedkom alebo k ochrane pred povodňami? Stretli ste sa s nejakou takou protipovodňovou úpravou alebo ochranou pred povodňami? Tak prakticky, kolega. Nie, ani? Že ako by sa mohlo ochrániť nejaká obec pred povodňou, čo myslíte? No jedno musíte stanoviť tú zaplavovú oblasť a potom musíte navrhnúť nejaké opatrenie. Tie zaplavové územie, čo sa vytvoria vlastne na odklonenie toku, kde, ako sa to nazýva? Ako prirodzená zaplava, myslíte? Nie, to je umelo vytvorené. Aha, poldre. Poldre, áno. Poldre alebo
suché nádrže. Čiže vy, keď privediete vodu z potoka, keď ju odvedíte na také miesto, ktoré môže byť zaplavené, čiže na nejakú lúku alebo na nejaké pole, tak toto je vlastne tá protipovodňová ochrana. Tak funguje celé Holandsko. Nie? Všimli ste sa, len Holandsko je dosť nízko položené. Neviem, boli ste niekedy v Holandsku, bol niekto? Tam celé Holandsko je urobené tak, že je položené možno ešte nižšie, ako je hranica, pardon, mora, ako morské dno, a tam sú strašne veľa hrádzí urobených a tak umelo sú zaplavované územia, tie, ktoré nie sú využívané pre antropogénne alebo antropické účely, čiže pre také, ktoré ľudia využívajú. Tam, kde nie sú postavené mesta alebo sa nevyužívajú nejakým iným spôsobom pre obyvateľmi, tak potom tie sa prirodzene zaplavujú. A to sú vlastne tie inundačné územia. Ale čo ešte ďalej, tak v podstate veľmi efektívne, hlavne na Slovensku, počuli ste niečo také, ako je hradenie Bystrín? Nie? Asi nie. Lesomelioračné opatrenia? To keď dajú vlastne cez potok tieto klaty, tam vlastne nás chádajú, to už som videl niekde. Presne tak. V tých bystrinkách, aby to zachytávalo. Presne tak. A toto je veľmi efektívne napríklad na Slovensku. Neviem, severné Slovensko, či ste zo severného okolia Bardiova niekto? Z Levoče, tam to spravili. V Levoči to robili. V Levoči máte aj levočské poldre ako urobené, tam, kde sú ako na ochranu pred povodňami. A z Bardiova nie je nikto? Úpravu vodného toku v Bardiove? Ako? Nikto nevidel, jak je urobený taký oporný múr, betónový, vysoký, teraz nedávno to robili. Hej, tak toto je taký negatívny príklad úpravy vodného toku. Ale napríklad toto, čo hovorí kolega, ale počuli ste o takej iniciatíve Ľudia a voda, inžinier Kravčík, revitalizácia krajiny, program ochrany a obnovy krajiny, počuli ste, alebo nie? To bolo niekedy v roku 2010 a to bolo veľký projekt, na ktorý ako získala práve táto nadácia veľkú finančnú podporu od vlády Slovenskej republiky a oni mali v pláne zrealizovať takéto hradenie Bystrín. Tam síce bola jedna chyba, že neurobili to odborne stavebne správne, ale jednalo sa o to, že na malých potokoch v obciach a hlavne v lesoch sa urobí niečo, že sa zahradí. Zahradí, čo znamená hradenie? Budeme si rozprávať o tom, že čo sú práhy, stupne, čo pod vašim podobným, alebo ako si predstavujete hradenie. Stavba nejaká prikažka? Presne tak. Zoberiete klad stromu napríklad, nejakú kuľatinu, položíte na prieč vodného toku a čo urobíte? Vlastne tú vodu zahradíte, zabraníte ten odtok. A v podstate toto je veľmi dôležité napríklad robiť v lesoch, kde je veľmi veľký sklon vodného toku a vy keď urobíte takú ochranu a keď príde nejaká veľká búrka, tak tam nie je ani o to, že zachytíte tú vodu, ktorá steká, ale zachytíte čo hlavne? Ten erodovaný materiál, áno? Čiže toto, čo vlastne potom spôsobuje, prosím, čo povedzte? Že ja som to skúšal v lese párkrát, lebo vyšla veľká voda. A nikdy to nevydržalo. Slabé stromy som tam dal. No a nikdy to nevydržalo. A to je presne ten problém, čo bol, na ktorý inžinieri nesmú zabúdať, hej. To isté môj brat urobil, takisto, hej, na 20 cm do zeme, taký klad. Hovorím, nie, voda je veľmi silná. Musí byť toto, čo sme si povedali minulý týždeň, zakladanie stavby. Základ je najdôležitejší na stavbe. A keď nedáte do koryta vodného toku na jednu stranu meter, aj keď má, ja neviem, možno aj keď má necelý meter, len niekoľko centimetrov, koľko má na šírku ten vodný tok, toľko musíte založiť tu do zeme a toľko musíte založiť tu do zeme. A to je úloha toho inžiniera, aby povedal a aby to správne založil. Čiže keď si zoberiete aj nejaký taký strom, musíte dať meter na jednu stranu, meter na druhú stranu, najlepšie, aby to tam vydržalo. Lebo toto je ten problém, o ktorom vám rozprávam, čo bolo v roku 2010 program revitalizácie krajiny. Do toho bolo zapojených asi 200 obcí na Slovensku a v podstate zrealizovali a dosť veľa peniazy to stálo, celý ten program mal nejakých 10 miliónov eur alebo koľko. V podstate to boli peniaze na ľudí, ktorí to budú realizovať, lenže tí ľudia neboli poučení. A každá takáto stavba, aj vy keď prehradíte, inak toto medzi nami, aj vy keď prehradíte a dáte nejaký taký klad do vodného toku, ako je definovaná stavba? Čo je stavba podľa stavebného zákona? To konštrukcia, ktorá je pevne spojená so zemou. Čiže aj na to sa vyžaduje čo? Presne tak. Hej. A keď nie, tak sa vyžaduje aspoň ohlásenie stavby.
No, čiže toto, a toto je vlastne problém, ktorý sa stal, že ľudia neboli poučení a robili to presne takýmto spôsobom, že založili a tým pádom spôsobili viacej škody ako užitku, hej? Lebo tým pádom, keď prišla veľká voda, tak tam v podstate tá ochrana, tá zabrana slúži na to, aby zachytila ten erodovaný materiál. Lebo ten erodovaný materiál čo robí? On vám ide a potom vám dole upcháva priepusty. Priepusty, všetci viete, čo je priepust? V podstate betónová rúra. Priepusty sa veľmi často používajú hlavne v lesoch, kde sú lesné cesty a kde ťažia drevo. A teraz, keď autá chcú prejsť cez cestu, tak dajú ako nejakú betónovú rúru, najčastejšie nejakú 60-ku, 80-ku. A toto je najväčší problém, lebo čo sa stane? Ten erodovaný materiál sa to zaniesie a hlavne napríklad také nepodarené hradenie Bystrín spríde a vlastne ten klad zaniesie tú rúru a tá voda sa vylila všade na okolo. Vlastne v roku 2010 tiež naťahalo susedovi 20 metrov od nás tiež úplne zapchalo, ale tak zapchalo ten prietok tú rúru, že v potoku žiadna voda a všetko na potok. A všetko bolo vyliate na cestu. No a to je ten najčastejší problém povodí na Slovensku, hlavne tu na východnom Slovensku a na severnom, keď hovoríme o prívalových povodniach, dobre? Lebo povodnie ešte môžu byť riečne povodnie, keď vstúpa hladina vody. To je prípad Dunaja. Keď vstúpa hladina vody, na Dunaji sa nič tak nezaniesie, lebo to je obrovské korito. Hornady je tiež dosť veľký, to sú ako riečne povodne. Ale takéto prívalové povodne, ktoré vytopia pol obce, tak to je hlavne presne takýto prípad. Priepustov zanesenia erodovaného materiálu. V podstate toto tu je lesomelioračné opatrenie, je ako keby úprava Bystriny, to znamená, že zahradenie nejaké Bystriny, ochranné hráze, to sme si spomenuli, a retenčné nádrže a poldre je toto, to sú tie miesta a územia, ktoré priečnou hrázou prehradíte vodný tok a vlastne to dané územie sa môže naplniť vodou. Čiže buď je to suché, alebo je to stále naplnené. A v podstate, ale tam je stále tak dôležité, že keď urobíte takúto hrádzu a niekto, kto akože už polder videl, alebo si budeme hovoriť o týchto poldroch, tak pred tým poldrom treba urobiť takú ako keby prehrádzku, kde sa ten prvý erodovaný materiál z lesa bude zachytávať. Dobre? Čiže toto je veľmi dôležitá pomoc pri úprave vodného toku a pri zabezpečení účelu ochrany pred povodňami, hlavne prívalových povodní. No toto je obrázok, toto tu keď si pozriete, tak v podstate toto je polder alebo suchá nádrž. Možno, že ste to aj videli, len ono sa to nedá rozoznať, aby ste vedeli rozlišovať. Keď je tá prekážka, ktorú tam dáte, tá stavba naprieč vodného toku, keď je nízka, hovorí sa tomu, že je to práh. Videli ste to určite v potokoch, keď sú to také malé kaskádky ako keby. Každý to volá nejak inak, vodopádiky, kaskádky a schodiky a podobne. Ale keď je to do 30, do 40, do pol metra, tak je to práh. Nad pol metra je to stupeň a nad metr a pol je to prehrádzka. A práve nás zaujíma, a potom zase, keď je už, lenže tam musí splňať ešte iné účely, potom keď je to ešte väčšie, je to háč. To je stále toto isté, že keď voda preteká ako ponad, je to had, a keď voda preteká po vod, alebo vlastne zo spodu, tak vtedy je to už priehradná hrádza. O tom si budeme hovoriť, a to je podstata, ktorú vy máte porozumieť. A toto je podstata, toto tu je vlastne priehradná hrádza. Čiže keď si všimnete, čo vlastne polder je, tak to si zoberte, že niekedy ten polder aj vidíte a prechádzate sa tady to a neviete, že to je polder. Tak aby ste vedeli, keď je hociaký, toto je v podstate prvé poldre, ktoré boli postavené s podporou švajčiarskej vlády v obci Plička a Tvarožec, to je pri poľských hraniciach okrese Verdejov, a tu je malý potôčik a na tom malom potôčiku postavili takúto obrovskú hrádzu, ktorá má na výšku, ja možno 20-30 metrov, a túto hrádzu, na dĺžku možno 100, tu urobili niečo také, viete, ako sa volá táto konštrukcia? A toto je vlastne priehradná hrádza, presne tak. Toto je ten prepad, nejaká konštrukcia v strede znížená, to znamená, že voda, toto je ten bezpečnostný prepad a toto tu je dnový výpust. Dnový výpust, už to je toto, že keby to bola háť, tak voda prechádza cez verch. Ale priehradná hrádza a postup tejto priehradnej hrádze, alebo podstata spočíva v tom, že tu je tá betónová rúra, veľmi často opatrená ešte hrablicami. Viete, čo sú hrablice? Čo sa chytávajú?
železné mreže, ktoré zachytávajú nečistoty, aby sa to tu neupchalo, tak tie železné mreže zachytávajú nečistoty, voda prechádza cez túto rúru a tento priestor sa postupne naplňa. A tak sa dimenzuje, že vy si vypočítate, aká je kapacita koryta vodného toku pre, za touto priehradnou hrádzou, navrhnete tu vhodný nový výpust, čiže kapacitu, aby ste vedeli, koľko má prepustiť táto rúra. A tento priestor, tady sa voda vyplňa do toho potôčika, ktorý je tu, ktorý sa zmení pri povodniach veľmi často na rieku veľkú, a tu sa zaplňa tento retenčný priestor. Voda vstúpa, zaplňa sa a tento bezpečnostný prepad je kvôli tomu, že keby vystúpil do veľkej výšky, takže by voda videla pretekať aj tadeto. Lebo pokiaľ je táto hrádza z miestnych materiálov, čiže zo zeme, tak nesmie byť nikdy preliata, lebo by sa porušila, o tom budeme rozprávať, ale voda prechádza, toto tu, ten bezpečnostný prepad je v skutočnosti spevnený. Budeme si hovoriť s ekokošou, s takých drôtokamenných košov, ktoré tvoria ako tú možnosť, že tá voda môže prepadnúť cez ten prepad. A ešte pred touto hrádzou je postavená prehrádzka, asi tu nemám fotku, ale potom vám ešte tú fotku ukážem, toto je iný prípad inej hrádze. Vidíte, že bezpečnostný prepad je napravo v tomto prípade, toto je v Tvarožci. A predtým ešte, a toto je napríklad polder vo Vranove nad Topľou, ten je oveľa, oveľa starší. A tiež vidíte, že toto je vlastne odtok z nového výpustu. Tu voda prechádza, tu tiež prechádza cez nový výpust a tu je vlastne hrádza. A toto tu celé je polder. Lebo v podstate v čase povodne sa toto, alebo suchá nádrž, lebo ono je suché, ale v podstate v čase povodne sa to zaplní. Dobre? Aby ste tomu rozumeli. Na východnom Slovensku je najväčší polder Beša. To ani neviete, keď sa tam prechádzate, lebo je obrovský. Ja teraz nechcem si myslieť, má možno 5000 hektárov obrovský, ale ten sa v podstate využíva na poľnohospodárske účely. Čiže tam sa pestuje, hej? Na, a ten je zaplnený iba v čase povodní, čo môže byť raz za 20 rokov, raz za 50 rokov. Len vtedy ochráni a veľmi napomôže ochráni pred povodňami sídelných útvarov. Potrebujeme vedieť, keď ideme robiť úpravu vodného toku alebo akýkoľvek projekt, aké podklady potrebujeme hlavne. Kolega? Výborne. Aký to je podklad? Aký vedný odbor sa zaoberá mapovaním? Výborne. Tak preto sa to volá geodetický podklad. Čiže keď budete riešiť nejakú stavbu, tak najprv poprosíte si, aký podklad? Ako som hovorila? Geodetický. Potrebujete čo robiť, keď idete realizovať stavbu? Aby ste vedeli, čo potrebujete. Zavolať najprv koho? Skade dostanete ten geodetický podklad? Presne tak. Musíte zavolať geodeta, prosím? Aby zameral presne, že kde bude tá stavba, aby zameral najprv čo? Pôvodný stav, že prejdeme postupne si všetkými týmito. Čiže ako prvé potrebujete geodetický podklad, máte zakreslené, kde je vodný tok, a ako druhé, čo potrebujete, veľmi dôležité, je? Keď idete robiť úpravu vodného toku, máte to tam aj napísané, musíte prečítať. No? Presne. Presne tak. Ani nie na akú vodu, ale čo je klečko? Na aké množstvo. Presne. Čiže aké množstvo vody tam máte? Že to sú dve veci. Geodetický podklad, zamerané, kde bude tá stavba, a druhé je hydrologický podklad, a to znamená, že koľko vody tam pôjde, to množstvo vody, ktoré preteká. Máte tam nejaký údaj? Skade máte ten údaj o množstve vody? No, z čoho? Z ústavu Slovenský hydrometeorologický ústav, on poskytuje, čiže keď by ste išli robiť taký projekt, dáte proste požiadavku na žiadosť na SNMU, že chcete taký prietok storočný, najčastejšie si dávate žiadosť o N-ročné a N-denné, čiže dajú vám napríklad takú vodu 5-ročnú, 10-ročnú, 20-ročnú, 50-ročnú, 100-ročnú, M-denné, to znamená koľkokrát, to sú minimálne prietoky 30-denné, 90-denné, 120-denné, 360-denné a podobne. Keď chcete len takú menšiu úpravu, stačí vám údaj 200-ročné, to je to minimálne podkladové, a to za to 200-ročné 200 eur zaplatíte, za to vám pošlo ten údaj, že 20 m kubických za sekundu, a pošlo vám faktúru na 180 eur. No.
Takže oni za to ručia, áno? Hej, presne. Ja som to už nie. Toto je dôležité, toto je dôležitá poznámka, aj toto, čo hovoríte, lebo tam, keď dostanete o nich papier, tak tam je napísané, že tento údaj spáda do 4. triedy spoľahlivosti údajov. A keby ste si našli v norme, čo znamená vlastne 4. trieda spoľahlivosti údajov, tak zistíte, že tam je veľmi veľká rezerva, hej? Veľmi veľká. Aj teraz, keď robil doktorát, končil teraz, lete, čo počítal tie údaje, že keby vy ste si vypočítali tie údaje, lebo vy si viete tie údaje vypočítať, koľko tej vody tam bude. A vy si vypočítate údaj, ale podstatne nižší ako ten, čo vám dáva hydrometeorologického ústavu. Keď vás popýta 200 eur, tak ručí za to, že pri takom množstve vody sa tá voda z toho koryta nevyleje. Tak radšej nepovie vám reálnu hodnotu, že stačí tam 8 metrov kubických a povie, že 20 eur je na istotu. Takedy to povie, že na stoľko, ale to je v podstate údaj na miere bezpečnosti, čiže potrebujeme hydrologický údaj, potrebujeme geodetický podklad a potrebujeme ešte čo? Tam je to tiež spísané, môže byť, či? Investor, samozrejme, hej, tak to, na to potrebujeme na všetko. Na čo nemáte zabudnúť vykričník, si dajte ku. Ešte, jak zakladáte, do čoho? Čiže potrebujete geodetický a potrebujete čo ku základu? Presne tak. Geologický prieskum. Veľmi je dôležité, lebo je dosť rozdielne, že či robíte tú stavbu niekde, alebo realizujete stavbu niekde v skalnatom pohorí, alebo či robíte na nejakých mäkkých pieskoch, alebo podobne. Čiže od toho vy viete, aký máte dať základ. Keď robíte na skalnatom, stačí, keď dáte, ja neviem, betónové vložko na pol metra. Ale keď robíte na nejakom pevnom podloži, ale keď robíte na nejakom posunom, že sú základové, tie geologické pomery sú veľmi labilné, tak vtedy potrebujete ten základ možno na meter. Dobre? Čiže geológia je veľmi dôležitá, nezabúdať na to. Čiže toto sú toto, čo sme si povedali teraz. Mapy, geodetické podklady, hydrologické údaje, toto, čo sme si povedali, údaj o prietoku a geologický alebo hydrogeologický prieskum. Veľmi vhodné, aký je prieskum pedologický, aký je to prieskum pedologický? O pôde. Dobre, geológia je stavba a pedológia, lebo pri pôde máte typ pôdy a druh pôdy. Dobre, čiže aby niekedy je vhodný ešte aj pedologický, ale v podstate ten hydrogeologický. A čím sa líši hydrogeologický od geologického? Presne tak. Hydrogeologicky vám povie ešte vyššie hladinie podzemnej vody. Toto, čo sme sa bavili minulý týždeň, že aké je dôležité, či je to, čo ja viem, močariské územie a podobne, či nepotrebujeme odvodiť ten pozemok a tak ďalej. Čiže toto tu je najdôležitejšie. To sú podklady, ktoré potrebujete. Potom veľmi často, keď idete realizovať akúkoľvek stavbu, najlepšie z Google Earth, teraz sú také možnosti, veľmi dobre, keď panáčikom si idete pozrieť, vám veľmi často ten váš vodný tok napríklad skrytý dať, kde mimo cesty, že neviete sa tam dostať. Ale keď idete realizovať akúkoľvek stavbu, nezabudnite, že sa treba ísť pozrieť do toho terénu, ako tam ten terén vyzerá. Čiže rekognoskácia terénu je veľmi dôležitá. A čokoľvek idete robiť, treba sa tam ísť fyzicky pozrieť. Ne? A ešte najlepšie, keď sa dá, tak ešte aj porozprávať s ľuďmi, ktorí tam bývajú. Lebo to sú najlepší nositelia informácií, lebo oni tam žijú, ja neviem, 30-50 rokov a oni vedia povedať, že tu najviac sa vylieva z tejto strany alebo z tejto strany. Vždycky každý rok sa nám tu navyleje voda a podobne. Čiže rekognoskácia terénu a prieskum in situ, ako na danom stavenisku, je to najdôležitejšie, keď začnete robiť. Geodetické práce. V podstate vy máte zamerané ako jedna k jednej, ale veľmi často robíte, alebo dávate tlačiť, keď robíte, ja neviem, záleží od toho, či robíte, aký stupeň dokumentácie projektovej robíte, či je to územnoplánovacia, čiže či je to pre územné rozhodnutie, alebo či je to pre stavebné povolenie. Veľmi často sa robia, alebo niekedy sa robia aj takéto, že je to len štúdia. To znamená, urobíte do mapky 1:10 000, ale projekt je vždycky projekt nakreslený. Počúvam kolegyne, čo robia ako spolužiačky na vodohospodárskom podniku, povedali, že dostali taký projekt, že v kreslení, zakreslené, začiatok upraví, koniec upraví a tam nejaké také obľúčiky, hej? V
v malovaní, či jak sa volá, skica, to bol projektová dokumentácia, hej, no tak ako, keďže nechcete mať hneď veráte, no tak robte projektovú dokumentáciu v nejakom grafickom programe, to by bolo najvhodnejšie, dobre? Dobre, čiže štúdia, ako nevrávim, že keď je to nejaká štúdia alebo zámer nejakej stavby, tak môžete mať situáciu. V podstate do projektu vždycky, keď dávam tú situáciu, ale to väčšinou dávam z vodohospodárskej mapy 1:50 000, tak tiež akože len takú čiaročku nakreslím, lenže to je len situácia širších vzťahov, to je všetko, aj? Potom situácia trasy toku musí byť jasne, že presne nakreslené. Dobre. To je, čo sa týka situácie. Situáciu, alebo keď idete robiť akýkoľvek projekt, tak je veľmi vhodné alebo žiaduce robiť rovno alebo podložiť si katastrálnou mapou. Hlavne pre územné konanie. Toto, čo vidíte tam, tie také malé štvorčeky a podobne, to je vstredný vodný tok a ten vodný tok máte zasadený do územia. Veľmi dobre teraz vyzerá ten portál ZBGIS, poznáte? Ten. A tam si viete pozrieť čokoľvek, vlastníka, územie, akým prechádza parcelu a podobne pozemok, lebo keď aj robíte, a hlavne pri líniových stavbách, pri dopravných stavbách a pri týchto úpravách vodného toku, je to veľmi vhodné, pretože vy potrebujete vedieť všetkých dotknutých vlastníkov, čiže komu zasahujete do pozemku. A veľmi často, keď už máme toho investora, keby sme už mali toho investora, tak v podstate on chce zasahovať do čo najmenej pozemku. Čiže vtedy ste veľmi často aj limitovaní. Vždycky si to zameranie, ktoré máte, hlavne vravím pri týchto liniových stavbách, podložte do katastrálnej mapy, lebo potrebujete vedieť, ako to vyzerá. Ale nevravím už to, že veľa, hlavne tu na južnom Slovensku, oblasť Moldávie a podobne, tu na tieto okresy, tak majú kataster portál urobený strašne. Hej? My sme robili, čo to sme robili? Návrh ako predĺženie vodovodu, napojenie, nové napojenie, čiže predĺženie vodovodu a kanalizácie. A geodet zameral jedno, dali sme si podklad do katastrálnej mapy a sme zistili, že sme 10 metrov inde. A 10 metrov v takých obciach, kde na 10 metroch je aj 50 vlastníkov, tak to je dosť vážny problém. Dobre? Čiže tieto obce, viem, že Moldáva, Périn a takéto, ktoré sú tu v tejto oblasti, majú veľmi zle urobené katastrálne zameranie, ale väčšinou vždycky sa držte toho, aby ste to mali v tom katastrálnom podklade. Keď hovoríme o liniovej stavbe, tak vždycky, napríklad o pozemných stavbách je iná vec, ale vždycky ten geodet by mal zamerať charakteristické určité vody. V podstate prúdenie je vždycky tak, ako prúdi voda, po pravej strane pravý breh, po pravej strane ľavý breh, čiže máte pravý breh, toto je dno a toto sú brehy, pravý breh, ľavý breh. A ešte veľmi často máte aj ako údolný profil, čiže keď sa mení nejako výrazne, tu vidíte, že nie, ale sú možno také možnosti, že kde sa mení, čiže kde je nejaký kopec, aby ste si to vedeli predstaviť, tak v podstate meráte ešte údolný profil celý, to je najlepšie. To, aj keď sa robí povodňové mapovanie, keď ste nejaký model robili v grafickom programe, čo je vhodné urobiť vopred, tak máte zameranie celý údolný profil, aby viete, ako potom je priebeh toho terénu okolitého. A veľmi ešte, čože v akých vzdialenostiach by malo byť to meranie, tak by malo byť cca každých 20 metrov. Dobre? Každých 20 metrov, ale vždycky, kde sa výrazne mení. Keď vidí geodet, ale to už dobrý a zdatný geodet vie, keď vidí, že je, ja neviem, napríklad 100 metrov je rovný napriamený vodný tok, tak nebude vám merať 100 metrov vždycky rovnakú hodnotu. Dobre? Ale keď vidí, že aj napríklad každé 2 metre sa to mení, tak by malo merať. Dobre, čiže toto tu je, čo sa týka situácie. Trasa toku, vždycky sa snažíte dodržiavať tie miestne pomery, čiže kde je pôvodné korito vodného toku, aj to nové vaše trasa toho vášho nového navrhovaného bude prechádzať. Striedať protismerné oblúky a postupuje sa tak, ako sme si povedali, proti smere vodného toku. Čiže proti smeru prúdenia a vždycky si musíte zvoliť začiatok a koniec. Ten začiatok úpravy a koniec úpravy si definujete tak, že je to v nejakých charakteristických bodoch, čiže najlepšie to je tam, kde je most alebo kde je brod, aby ten, čo bude po vás pokračovať, vedel plynulo na tú úpravu nadviazať. Ako postupujete, tak ako ste si, toto tu je obrázok z normy, ktorá ešte stále platí, sú to výkresy inžinierských stavieb, táto norma. Toto vidíte presne, ako máte daný projekt. Čiže v projekte
je čo najviac vecí popísaných. Máte jeden oblúk, druhý oblúk, priama časť, znovu oblúk. Každý oblúk je charakterizovaný. Toto vidíte, že je červenou farbou. Čo znamená, že je to červenou farbou? Že je to novo navrhovaný stav. Čiže vidíte napríklad pôvodné korito rieky Morava, ktoré je tu, prechádza takto. Toto je novo navrhované. Vidíte, máte tu aj dno, máte tu aj brehy, prípadne ochranné hrádze. A teraz, čo sa robí? Kreslí sa tu všetko, ale máte tu zakreslené oblúky. Teraz tu je, v ktorom kilometri staničenie, napríklad začiatok úpravy, koniec úpravy. Koniec úpravy napísané v akej vzdialenosti. Volíte si začiatok úpravy, musíte mať odpočítané v akom riečnom kilometri. To len tak stručne, aby ste vedeli. Riečný kilometr sa počíta od toho, že keď je nejaký vodný tok a má prítok, tak tu v tom mieste je kilometr aký? 0,0, riečný kilometr. Ale napríklad, vy začínate vašu úpravu tu, v strede obce, takže v strede obce je už tu kilometr napríklad 1,2, ale to je riečný kilometr, RKM. Ale váš riečný kilometr sa rovná začiatku vašej úpravy, preto si dáte, že 1,2 riečný kilometr je 0,0 kilometra začiatku úpravy. Dobre? Čiže začiatok úpravy je v kilometri 0,0, ale v skutočnosti je to 1,2 kilometra vzdialené od zaústenia. Dobre? A teraz postupujete, keď voda prúdi týmto smerom, postupujete proti smeru prúdu, napríklad máte tých 300 metrov, o ktorých sme rozprávali, 0,300 kilometra bude čo? Koniec úpravy vodného toku a tiež to vyznačíte, ako to bude. Dobre? Hrubo bodko čiarkovanou čiarou sa to značí. A začiatok úpravy, koniec úpravy si naznačíte a teraz vkladáte si tu protismerné oblúky, tak ako vidíte tu na nás slajde, protismerné oblúky. Každý ten oblúk je charakterizovaný. Každý ten oblúk je charakterizovaný aj čím, keď tu máte nejaký dotyčnicový oblúk, také dosť maličké to je, ale každý ten oblúk je charakterizovaný, v ktorom kilometri to je. Čiže začiatok oblúka, koniec oblúka, v ktorom kilometri tú vzdialenosť si tam musíte vždycky naznačiť. Tá vzdialenosť je písaná tu na týchto čiarkovaných čiarách, ako vidíte. A v tabuľke máte napísané, aký má polomer oblúka, aký je uhol zvierajúci, ktorý zvierajú dotyčnice, aká je dĺžka dotyčnice, prípadne aká je vzdialenosť ku vrcholu, aká je dĺžka oblúka. Tak. Teraz, keď máte na tejto trase ešte niečo také, že napríklad tu máte nejaký most, tak aj tu sa dá, keď s tým niečo idete robiť, popíšete ten most, že je to most, v akej je vzdialenosti, čiže od začiatku úpravy, v akom je kilometri a ako má napríklad výšku dolnej strany mostovky. Toto tu budete robiť. Keď napríklad križuje nejaké plynové potrubie, hej, tak takisto dáte odkazovú čiaru, alebo vidíte, tu máte napríklad odvodňovaciu priekopu, toto tu je pohyblivá háť a podobne. Keď tam máte akúkoľvek konštrukciu, dáte odkazovú čiaru a popíšete ju. Takisto sa tie odkazové čiary dávajú aj na priečné profily. Vy, keď budete kresliť priečné profily so začiatkom, začiatku úpravy, čiže riečný kilometr 9025 je začiatok úpravy, a budete kresliť priečné profily, na odkazovú čiaru dáte poradové číslo toho priečného profilu. Dobre? Čiže to je všetko, čo máte na trase. Toto, potom, čiže tá trasa, možno zjednodušená forma, ktorú budete mať vy, tak ako vidíte tu na... Je? Myška? Funguje? Tu. Dobre. No už. Hej. Označený priečný profil, naznačený oblúk, naznačené tu popiska oblúka a tak ďalej. Tu vidíte, že sú vzdialenosti, začiatok a koniec oblúka. A keby ste mali ešte niečo, alebo zaústenie prítoku, nezabúdajte aj na to, že aj toto treba vyriešiť, nie že to odseknete. Presne je dané, aké majú mať polomery tie oblúky. Ale tie polomery, vy ste projektanti a vy si ich volíte v tomto smere. Dobre? Pre tieto polomery máte dané len hraničné oblúky, čiže aký je minimálny polomer. Minimálny polomer je od štvornásobku Bčka, štvor a šestnásobok, až po ten desaťnásobok, ale to je minimálny polomer. Čiže tak sa na to musíte pozerať. Čo je veľké Bčko?
šírka tu na hladine pri storočnej vode, toto tu je veľké Bčko, čiže to je šírka v hladine a malé Bčko je šírka v dne. Čiže aby ste vedeli to veľké Bčko, vy si vo vašej situácii zmeráte 5-krát a dáte si takú priemernú orientačnú hodnotu. Zistíte, že váš vodný tok má na šírku napríklad 10 metrov, tak ten minimálny oblúk bude mať koľko? Cca? Napríklad 60-50 metrov. Tak vy budete vedieť, že keď idete vkladať tento oblúk, vždycky tento polmer, ktorý tu máte, toto je R-ko veľké, musí byť minimálne tých 50 metrov. Ale to minimálne znamená, že môže byť 60, môže byť 70 a môže byť aj 200. Dobre? Len aby ste nešli pod tú hodnotu, lebo potom sa vôbec netrafíte do trasy. Takže kľudne vy môžete voliť. Dôležité je to, aby vám vyšlo, že to R-ko bude nad tú minimálnu hodnotu. Čiže najprv si stanovte vaše minimálne hodnoty a potom budete vedieť, a potom už budete vedieť, že ak budete skúsmo robiť a vkladať tieto oblúky, uvidíte, že sa vám budú napríklad prekrývať. Vtedy zistíte, že, tá dotyk, že ten uhol, ktorý zbierajú tie dotyčnice, musí byť menší. Ne? Alebo naopak, že nebude dosahovať jeden k druhému, že ten uhol musíte zväčšiť. Takže toto sú dané hraničné hodnoty limitné, ktoré máte dodržiavať. V podstate tak, ako sme si hovorili o tých farbových tézach, dodržiavate to, aby sa protismerné oblúky striedali a medzi tým je priama časť. Dĺžka priamej časti, tie ste si povedali, že je 2 až 4 násobok Bčka. Tá priama časť nesmie byť ani príliš dlhá, ani príliš krátka. To sme si hovorili s tou rýchlosťou. Keď bude príliš dlhá, voda pôjde príliš rýchlo, keď bude krátka, voda pôjde príliš pomaly, bude sa zanášať. Toto tu je v podstate, alebo vlastne toto Bčko je na šírku 10 metrov, tak táto časť je 2 až 4 násobok Bčka, ale toto je interval. Čiže máte 20 metrov až 40 metrov. Čiže snažte sa dodržať. Samozrejme, keď tam vidie rozdiel nejakých 5 metrov. Alebo napríklad miestne podmienky nedovolujú to, aby tam tá priama časť bola, alebo aby išli dva rovnaké oblúky, tak dá sa to po konzultácii akceptovať. OK? Čiže trasu neskracujeme, len minimálne v niektorých prípadoch. Ostré oblúky, dlhé priamky nie sú vhodné. Úprava trasy vo viacerých variantoch, to je to, aby ste si vedeli vybrať ten najvhodnejší variant. Aj vy, keď budete robiť, preto budete gumovať, lebo vám vyjde viacej variantov. Aj keby ste mali všetci jeden vodný tok, ani jeden projekt by nemal byť rovnaký. Ako vyzerá trasa a ako vyzerá priečný profil, presne vidíte zrezu. Vidíte tu na obrázku, máte naznačený rez 1, rez 2. V podstate vždycky riešite ten pohľad, ktorý tu máte. Keď sa pozriete tu na obrázok, tak vidíte, kde je os 1 a os 2. Toto je os dna, čiže v podstate tu je dno, tu sú brehy a tu máte vzdialenosť medzi tými brehmi a keď robíte potom priečný profil, toto je rez, tak vidíte, naznačíte si to osovo, čiže priečné profily, keď budete kresliť, budete tiež kresliť podľa osy. Zoberiete si stred osy a vidíte, že tá os jednička aj dvojka sa posúvajú. Niekedy je to hlbšie koryto, musíte posunúť ku jednému brehu alebo ku druhému brehu a vtedy vidíte, naznačíte si os, druhú os a tu máte ešte ochrannú hrádzu a tá ochranná hráda sa vám prejaví tu. Dobre? Potom obdobne, keď máte tu na rez 2-2, vtedy vidíte, v tomto reze 2-2 sa os 1 a os 2 shodujú, čiže keď prerežete, čo vidíte? Ľavý breh, pravý breh, máte stred naznačený, hrádza na jednej strane, hrádza na druhej strane. To patrí ku liniovým stavbám, pozdĺžný a priečný profil, čiže priečný profil je jedno a pozdĺžný profil je druhá vec. Pozdĺžný profil alebo pozdĺžný sklon, tak ako som spomenula pri tých farbových tézach, navrhujete vy ako projektanti. Ale najprv si vypočítate tzv. Stabilizačný sklon podľa toho vzťahu, ktorý je tam i stabilizačný. Ale v podstate stabilizačný sklon je veľmi malé číslo, tam vám vyjde sklon možno 0,1 promile, veľmi maličké číslo, ale to znamená, že by bol kompletne stabilný ten sklon.
Ale vy nebudete navrhovať taký sklon, ktorý vám vyšiel výpočtom stabilizačným, ale vy budete navrhovať taký, ktorý vám z grafického návrhu vyjde. A ešte dôležité, čo je, je výpočet tejto tzv. Dovolenej alebo nevymienácie rýchlosti. Dovolená alebo nevymienácia rýchlosť zohľadňuje hĺbku hladiny vody, čiže koľko tam vody je v tom vodnom toku pri 100-ročnom prietoku, to zistíte z čoho? Áno, z konzumčnej alebo zmernej, hovorili sme si závislosť, hĺbky vody na prietoku, ako máte konzumčnú krivku, čiže ako máte hĺbku vody pri maximálnom prietoku, exponent je väčšinou 1/6 a DE je čo? Prečítajte. Prečítajte, kolega. Priemer efektívneho zrna. Čo to je? Priemerný zrna. Presne tak, priemer zrna, dobre ste to povedala. Inak robí sa takýto zrnitostný rozbor cez testy, ako keby, ale o čo sa jedná? O to, že keď je tam ten dnový materiál, v každom potoku máte iný ten ako dnový materiál. Keď sú to veľké balvany, tak je iná hodnota tej rýchlosti, ako keď je to malý štrk. Dobre? Toto je pritom dôležité. Ja keď som začínala projektovať, tak taký starý pán projektant ma učil a on mi povedal, že choďte na potok, ktorý upravujete, zoberte si stanáde meter na meter kamene, povyberajte, poskladajte ich meter na meter, škoda, že tu nemám fotku, bo brat šiel a tam tak poskladal, mi odfotil a popočítajte si zhruba, koľko je tam tých kameňov, aké majú priemery a viete si vypočítať. No stačí, že sa pozriete do toho potoku a viete, že keď sú tam tie kamene také, takže ten priemer efektívneho zrna bude asi 10 cm. Keď sú tam balvány také, tak priemer efektívneho zrna bude 0,5 metra. Ale keď je tam štrk taký, tak vtedy bude priemer efektívneho zrna tých 20 mm. Dobre? No, toto závisí, čak práve drsnosť závisí od toho, aké sú tam kamene. Hej? Tá drsnosť a vlastne tá rýchlosť závisí od toho, aký je ten nový materiál. Že toto je kvázi ten priemer toho nového materiálu a nového zrna. Lebo toto je dôležité na to, aby ste vedeli, aká je rýchlosť dovolená. Čo si myslíte, akou rýchlosťou prúdi vodný tok? Voda vo vodnom toku. 1,5 metra za sekundu. No, trošku viac, tak ako zvykne, okolo 4-5 metrov za sekundu. Dobre? Ale jasné, aj pomalšie môže byť 1-2 metre za sekundu, môže byť 1 do 10, ale nie viacej ako od 1 do 10. Optimálne to je okolo tých 5 metrov za sekundu. Dobre? Trošku menej, vtedy sa používa ako nevegetačné opevnenie, trošku viac vegetačné opevnenie, vtedy už musíte spevňovať tie brehy a podobne. Čiže, že by ste to trošku aj rozumne a reálne na to pozerali, že keď vám vyjde rýchlosť prúdenia, neviem, 100 metrov za sekundu, takže viete, že to je hlúb. Lebo pozdĺžný profil, teraz len tak rýchlo preskočím, pozdĺžný profil znamená to, aký je sklon dna. A keď je ten pozdĺžný profil veľmi veľký, čo urobíme? Navrhneme tzv. Stupne alebo prahy, tieto konštrukcie, ktoré som vám spomínala, a oni vám čo urobia? Zmiernia ten sklon. Tie stupne je veľmi žiaduce ako navrhovať, ale nesmú byť veľmi vysoké, čiže fakt sa snaží do tých 30 cm, hlavne kvôli čomu? Hlavne kvôli rybám, hej? Lebo tie ryby potom by sa nedostali. Čiže aj napríklad, ako keď sú také stavby, že sú hate alebo priehrady a tak ďalej, musia mať rybovody okolo.